Počúvate projekt Duchovné audioknihy Rudolf Steiner o poznávaní vyšších svetov, 8. kapitola o niektorých účinkoch zasvetenia. K zásadám pravej tajnej vedy patrí, že človek sa jej má venovať s plným vedomím. Nemá vykonávať, nemá precvičovať nič, o čom nevie, aký to má účinok. Učiteľ tajnej vedy, ktorý niekomu dáva nejakú radu alebo pokyn, mu vždy zároveň povie, čo sa ich dodržiavaním deje v tele, duši alebo duchu toho, kto sa usiluje o vyššie poznanie. Tu chceme uviesť niektoré účinky na dušu žiaka tajnej vedy. Len ten, kto pozná také veci, ako tu budú sprostredkované, môže sa s plným vedomím pustiť do cvičení, ktoré vedú k poznaniu nadzmyslových svetov. A len takýto človek je pravým žiakom tajnej vedy. Všetko tápanie v temnote treba pri skutočnom tajnom školení prísne odsúdiť. Kto svojim školením nechce prechádzať s otvorenými očami, ten sa môže stať médium. Nemôže však dospieť k tomu, aby sa stal jasnovidcom v zmysle tajnej vedy. U toho, kto v tomto zmysle robí cvičenia opísané v predchádzajúcich kapitolách, to jest o získavaní nadzmyslových poznatkov, u toho sa najprv dejú isté zmeny v tzv. Duševnom organizme. Ten je vnímateľný len pre jasnovidca. Možno ho prirovnať k oblaku, ktorý duchovne, duševne viac alebo menej svetielkuje a v jeho strede sa nachádza fyzické telo človeka. Poznámka 6. Jeho opis sa nachádza v autorovej teozofii. V tomto organizme sa stávajú duchovne viditeľnými pudy, žiadosti, vášne, predstavy a tak ďalej. Zmyslové žiadosti sa v ňom napríklad pociťujú ako tmavo-červenkasté vyžarovanie určitej formy. Čistá ušľachtilá myšlienka nachádza svoj výraz ako červenkasto-fialové vyžarovanie. Ostro vymedzený pojem, ktorý uchopuje logické myslenie, sa pociťuje ako žltkastý útvar s presne určenými obrysmi. Zmetená myšlienka nejasnej hlavy vystupuje ako útvar s neurčitými obrysmi. Myšlienky ľudí s jednostrannými neústupnými názormi sa javia ako v obrysoch ostré a nepohyblivé. Myšlienky osobností, ktoré sú prístupné názorom iných, sú viditeľne v pohyblivých, pretvárajúcich sa obrysoch a tak ďalej. Poznámka 7. Pri všetkých nasledujúcich opisoch je nevyhnutné dbať na to, že napríklad pri vôdzovkách videní nejakej farby sa mieni vôdzovkách duchovné videnie alebo zrenie. Ak jasnovidné poznanie hovorí vidím červenú, znamená to, v duševno-duchovnom mám zážitok, ktorý sa vyrovná fyzickému zážitku pri dojme červenej farby. Tento výraz sa používa len preto, že pre jasnovidné poznanie je v takomto prípade celkom prirodzené povedať. Vidím červenú. Kto toto neuváži, ľahko si môže nejakú farebnú víziu zameniť so skutočne jasnovidným zážitkom. Koniec poznámky. Text. Čím ďalej človek pokročí vo svojom duševnom vývoji, tým pravidelnejšie bude členený jeho duševný organizmus. U človeka s nerozvinutým duševným životom je zmetený, nečlenený. V takomto nečlenenom duševnom organizme môže jasnovidec vnímať útvar, ktorý sa zreteľne odlišuje od okolia. Prechádza od vnútra hlavy po stred fyzického tela. Vyzerá ako nejaký druh samostatného tela, ktorý má isté orgány. Tie orgány, u ktorých sa tu má hovoriť najskôr, sa duchovne vnímajú v blízkosti nasledujúcich fyzických častí tela. Prvý medzi očami, druhý v blízkosti hrtana, tretí v oblasti srdca, štvrtý v susedstve tzv. Žalúdočnej jamky, piatý a šiestý sídlia v podbruši. Tieto útvary nazývajú znalci tajnej vedy kolesá, čakry alebo tiež v úvodzovkách lotosové kvety. Nazývajú sa tak pre svoju podobnosť s kolesami alebo kvetmi.
Predsa však treba mať jasno v tom, že takýto výraz nie je oveľa výstižnejší, než ako keď sa dve časti plúc nazývajú plúcne krídla. Ako je tu jasné, že nejde o krídla, tak aj tam treba myslieť na označenie, ktoré je prirovnaním. Tieto v úvodzovkách lotosové kvety majú u nerozvinutého človeka temné farby a sú pokojné, nehybné. U jasnovidca sú však v pohybe a majú žiarivé farebné odtiene. Aj u média ide o čosi podobné, no iným spôsobom. Tu sa tým však nebudeme bližšie zaoberať. Ak žiak tajnej vedy začne so svojimi cvičeniami, tak lotosové kvety najprv zjasnejú. Neskôr sa začnú otáčať. Ak nastane aj to druhé, začína sa prejavovať schopnosť jasnovidnosti. Tieto v úvodzovkách kvety sú totiž zmyslovými orgánmi duše. Poznámka 8. Aj vo vzťahu k týmto vnemom otáčania, ba aj k vnemom lotosových kvetov samých platí, čo v predchádzajúcich poznámkach bolo povedané o videní farieb. Koniec poznámky. A ich otáčanie je výrazom toho, že dochádza k vnímaniu v nadzmyslovom. Nikto nemôže zrieť čosi nadzmyslové, kým sa takýmto spôsobom neutvoria jeho astrálne zmysly. Duchovný zmyslový orgán, ktorý sa nachádza v blízkosti hrtana, umožňuje jasnovidne prehliadnúť druh myšlienok nejakej inej duševnej bytosti. Dovoluje tiež hlbší pohľad na pravé zákony prírodných javov. Orgán v blízkosti srdca sprístupňuje jasnovidné poznanie spôsobu zmýšľania iných duší. Kto ho rozvinul, môže tiež poznávať určité hlbšie sily u zvierat a rastlín. Prostredníctvom zmyslu v blízkosti tzv. Žalúdočnej jamky sa získava poznanie o schopnostiach a talentoch duší. Možno ním prehliadnúť, akú úlohu hrajú v domácnosti prírodné zvieratá, rastliny, kamene, kovy, atmosférické javy a tak ďalej. Orgán v blízkosti hrtana má 16 lúpeňov, alebo v úvodzovkách špíc kolesa. Ten v blízkosti srdca 12 a ten, čo leží v susedstve žalúdočnej jamky, ich má 10. S utváraním týchto zmyslových orgánov súvisia isté duševné úkony. A kto tieto úkony vykonáva celkom určitým spôsobom, prispieva tak k utváraniu dotyčných orgánov. Zo 16 lúpeňového lotosového kvetu sa 8 lúpeňov vytvorilo už na predchádzajúcom vývojovom stupni človeka v pradávnej minulosti. K tomuto vytváraniu človek sám ničím neprispel. Dostal ho ako dar prírody, keď bol ešte v stave snového otupeného vedomia. Tieto lúpenie už boli v činnosti aj na vtedajšom vývojovom stupni ľudstva. Ibaže tento druh činnosti sa znášal práve iba oným otupeným stavom vedomia. Keď sa potom vedomie rozjasnilo, lúpenie stemneli a zastavili svoju činnosť. Ďalších 8 lúpeňov môže vedomými cvičeniami vytvoriť človek sám. Tým sa celý lotosový kvet rozsvietí a stane sa pohyblivým. Od vývoja každého jedného zo 16 lúpeňov závisí získanie istých schopností. Predsa však, ako už bolo naznačené, vedome môže človek rozvinúť iba 8 z nich. Ďalších 8 sa potom objaví samo od seba. Rozvíjanie sa deje nasledujúcim spôsobom. Človek musí upriamiť svoju pozornosť a starostlivosť na isté duševné deje, ktoré obyčajne vykonáva bezstarostne a nepozorne. Existuje 8 takýchto dejov. Prvý je spôsob, ako si človek osvojuje predstavy. V tejto súvislosti sa človek obyčajne celkom vydáva na pospas náhode. Počuje toto či tamto, vidí tu jedno, tu druhé a podľa toho si utvára svoje pojmy. Kým postupuje takto, jeho 16-lúpeňový lotosový kvet ostáva celkom nečinný. Až keď prevezme seba výchovu v tomto smere do svojich rúk, začína byť činný. S týmto cieľom musí dávať pozor na svoje predstavy. Každá jedna predstava pre neho musí nadobudnúť význam.
Má v nej vidieť určité posolstvo, istú zvesť o veciach vonkajšieho sveta. Nemá sa uspokojiť s predstavami, ktoré nemajú takýto význam. Má usmerňovať celý svoj pojmový život tak, aby sa stal verným zrkadlom vonkajšieho sveta. Jeho úsilie má smerovať k tomu, aby zo svojej duše odstraňoval nesprávne predstavy. Druhý duševný dej sa v podobnom smere týka rozhodnutí človeka. Dokonca aj to najbezvýznamnejšie sa má rozhodnúť len na základne zdôvodnenej úplnej úvahy. Všetko bezmyšlienkovité konanie, všetku bezvýznamnú činnosť má zo svojej duše vylúčiť. Pre všetko má mať dobre uvážené dôvody a má upustiť od všetkého, k čomu ho nevedie významný dôvod. Tretí deň sa vzťahuje na hovorenie. Z pier žiaka tajnej vedy má vychádzať len to, čo má zmysel a význam. Všetko hovorenie pre hovorenie ho odvádza z jeho cesty. Bežnému druhu zábavy, kde sa bez výberu a neusporiadane hovorí jedno cez druhé, sa má žiak tajnej vedy vyhýbať. Pri tomto sa však nemá vylúčiť zo styku so svojimi blížnymi. Práve v styku s nimi sa má jeho hovorenie rozvinúť k významnosti. Dostojí každej reči a odpovede, robí to však premyslene, po všestrannej úvahe. Nikdy nehovorí bezdôvodne. Pokúša sa nemať ani priveľa, ani primálo rečí. Štvrtý duševný dej je usmerňovanie vonkajšieho konania. Žiak tajnej vedy sa pokúša zariadiť svoje konanie tak, aby bolo v súlade s konaním jeho blížnych a s dejmi v jeho okolí. Upustí od konania, ktoré je pre iných rušivé alebo protirečí tomu, čo sa deje okolo neho. Pokúša sa zariadiť svoju činnosť tak, aby sa harmonicky začleňovala do jeho okolia, do životnej situácie a tak ďalej. Ak ho ku konaniu podnieti čosi iné, starostlivo pozoruje, ako by jeho konanie najprimeranejšie zodpovedalo tomuto podnetu. Ak koná sám zo seba, čo najzreteľnejšie zvažuje účinky svojho spôsobu konania. Piate, čo tu prichádza do úvahy, spočíva v zariadení si celého života. Žiak tajnej vedy sa pokúša žiť v súlade s duchom a prírodou. Nie je ani priveľmi horlivý, ani priveľmi lenivý. Príťaženosť a pohodlnosť sú mu rovnako vzdialené. Život vidí ako prostriedok práce a v súlade s tým sa zariadi. Starostlivosť o zdravie, zvyky a tak ďalej si pre seba zariadi tak, že ich dôsledkom je harmonický život. Šieste pravidlo sa týka ľudského úsilia. Žiak tajnej vedy overuje svoje schopnosti, svoje zručnosti a správa sa v zmysle tohto seba poznania. Nepokúša sa robiť nič, čo presahuje jeho sily, no ani zanedbať nič z toho, čo je v jeho silách. Na druhej strane si stavia ciele, ktoré súvisia s ideálmi, s veľkými povinnosťami človeka. Nezaradí sa len tak bezmyšlienkovito ako koleso do mechanizmu ľudskej spoločnosti, ale pokúša sa pochopiť svoje úlohy, vidieť za hranice každodennosti. Usiluje sa o to, robiť to, čo mu náleží, čoraz lepšie a dokonalejšie. Siedme pravidlo jeho duševného života sa týka úsilia naučiť sa od života čo najviac. Nič neprechádza okolo žiaka tajnej vedy bez toho, aby to v ňom nezanechalo podnet pre zbieranie skúseností, ktoré sú v živote užitočné. Ak niečo vykonal nesprávne a nedokonalo, stane sa to podnetom, aby čosi podobné robil neskôr správne a dokonalo. Ako vidí konať ostatných, pozoruje ich s podobným cieľom. Pokúša sa nadobudnúť bohatú zásobu skúseností a neprestane sa k ním svedomito obracať o radu. A nerobí nič bez toho, aby sa neohliadol na zážitky, ktoré mu môžu byť nápomocné pri jeho rozhodnutiach a úkonoch. Tým 8. nakoniec je, žiak tajnej vedy sa z času na čas musí pozrieť do svojho vnútra.
Musí sa do seba vnoriť, svedomito sa so sebou radiť, tvoriť a overovať svoje životné zásady, v myšlienkach prechádzať svojimi poznatkami, zvažovať svoje povinnosti, premýšľať o obsahu a účele života. O všetkých týchto veciach sa už hovorilo v predchádzajúcich kapitolách. Tu sme ich iba vymenovali s ohľadom na rozvíjanie 16-lupeňového lotosa. Ich cvičením sa tento stáva čoraz dokonalejším. Od takýchto cvičení totiž závisí rozvinutie daru jasnovidnosti. Napríklad čím väčšmi je to, čo človek myslí a hovorí v súlade s dejmi vo vonkajšom svete, tým rýchlejšie sa rozvinie tento dar. Kto myslí alebo hovorí nepravdivé, usmrcuje čosi v zárodku 16-lupeňového lotosového kvetu. Pravdivosť, čestnosť, poctivosť sú v tejto súvislosti budujúcimi sílami, ale lživosť, falošnosť, nečestnosť sú ničivými sílami. A žiak tajnej vedy musí vedieť, že tu nejde len o vôdzovkách dobrý zámer, ale o skutočný čin. Ak myslím a hovorím čosi, čo nie je v súlade so skutočnosťou, ničím niečo vo svojom duchovnom zmyslovom orgáne, aj keď sa pritom domnievam, že mám akokoľvek dobrý zámer. Je to ako s dieťaťom, ktoré keď sa dotkne ohňa, tak sa popáli, hoci to urobilo z nevedomosti. Usporiadanie uvedených duševných dejov v charakterizovanom smere umožní, aby sa 16-lupeňový lotosový kvet rozžiaril nádhernými farbami a uvedie ho do zákonitého pohybu. Predsa však pritom treba prihliadnuť na to, že charakterizovaný dar jasnovidnosti nemôže vystúpiť skôr, ako sa dosiahne určitý stupeň rozvoja duše. Kým je ešte pre človeka namáhavé viesť život v tomto smere, dovtedy sa tento dar neprejaví. Kým musí zvlášť dbať o opísané deje, nie je ešte dostatočne zrelý. Až keď dospel k tomu, že uvedeným spôsobom žije tak, ako je inak pre človeka zvykom za bežných okolností, ukážu sa prvé stupy jasnovidnosti. Veci už potom nemôžu byť namáhavé, ale musia sa stať samozrejmým spôsobom života. Pre človeka nesmie byť nevyhnutné ustavične sa pozorovať, nútiť sa, aby takto žil. Všetko sa musí stať zvykom. Existujú isté pokyny, ktoré rozvíjajú 16-lupeňový lotosový kvet iným spôsobom. Pravá tajná veda však takéto pokyny zavrhuje. Vedú totiž k poškodeniu telesného zdravia a morálnej skaze. Vykonávajú sa ľahšie ako to, čo bolo opísané. To je zdlhavé a namáhavé. Vedie to však k istému cieľu a morálne to môže iba posilniť. Dôsledkom deformovaného rozvoja lotosového kvetu sú nielen ilúzie a fantastické predstavy v prípade vystúpenia istého daru jasnovidnosti, ale aj pochybenie a bezúznosť v bežnom živote. Takýmto rozvojom sa človek môže stať ustráchaným, závistlivým, samolúbým, nafúkaným, svojhlavým a tak ďalej, hoci predtým ani jednu z týchto vlastností nemal. Bolo povedané, že 8 lúpeňov 16-lúpeňového lotosového kvetu sa rozvinulo až v pradávnej minulosti a pri tajnom školení tieto opäť vystúpia sami od seba. Pri úsilí žiaka tajnej vedy sa musí všetka starostlivosť venovať ďalším 8 lúpeňom. Pri nesprávnom školení ľahko vystúpia už predtým vyvinuté a tie, čo sa majú novo rozvinúť, ostanú zakrpatené. Tento prípad nastáva najmä vtedy, ak sa pri školení primálo prihliada na logické rozumové myslenie. Je nanajvýš dôležité, aby bol žiak tajnej vedy rozumným človekom, ktorý sa pridrža jasného myslenia. A ďalej je dôležité, aby sa usiloval o čo najväčšiu jasnosť v hovorení. Ľudia, ktorí začínajú čosi tušiť o nadzmyslovom, radi o týchto veciach rozprávajú. Tým brzdia svoj správny vývoj. Čím menej sa o týchto veciach hovorí, tým lepšie. Hovoriť by mal iba ten, kto dospel k istému stupňu jasnosti.
Na začiatku výučby bývajú žiaci tajnej vedy z pravidla prekvapení, ako málo zvedavý je ten, kto je už duševne školený na ich zážitky. K ich blahu by väčšmi prispelo, keby o svojich zážitkoch celkom mlčali a nechceli by hovoriť o ničom inom, než ako sa im darí alebo nedarí vykonávať cvičenia alebo dodržiavať pokyny. Duchovne školený človek má totiž celkom iné zdroje na posúdenie ich pokroku, než sú ich priame vyjadrenia. 8 do úvahy prichádzajúcich hlúpeňov takýmito vyjadreniami vždy o čosi zatvrdne, hoci by sa mali zachovávať mäkké a ohybné. Aby sa to objasnilo, uveďme príklad. Kvôli zrejmosti ho nevezmeme z nadzmyslového, ale z bežného života. Predpokladajme, že počujeme nejakú správu a ihneď si vytvoríme súd. Za krátky čas dostaneme o tej istej veci na jednu správu, ešte jednu správu, ktorá je s prvou v rozpore. Tým som donútený svoj už hotový súd prehodnotiť. Dôsledkom toho je nepriaznivý vplyv na môj 16-lupeňový lotosový kvet. Vec by sa mala celkom inak, keby som bol zo začiatku so svojím súdom zdržanlivý, keby som k celej záležitosti vnútorne v myšlienkach a navonok v slovách mlčal v úvodzovkách, kým by som nemal úplne spoľahlivé oporné body pre svoj súd. Opatrnosť tvorení a vyslovovaní súdov sa postupne stane zvláštnym charakteristickým znakom žiaka tajnej vedy. Naopak rastie jeho vnímavosť k dojmom a skúsenostiam, ktoré mlčky necháva plynúť okolo seba, aby si zabezpečil čo najviac záchytných bodov pre prípad, že bude súdiť. Pri takejto opatrnosti sa v lúpeňoch lotosového kvetu objavujú modrasto-červenkasté a ružové nuansy, kým v druhom prípade vystupujú tmavo-červené a oranžové nuansy. Podobným spôsobom ako 16-lupeňový sa utvára aj 12-lupeňový lotosový kvet v blízkosti srdca. Aj z neho sa polovica lupeňov vyskytovala a bola činná už v minulom vývojovom stave ľudstva. Poznámka 9. Znalec v podmienkach pre vývoj 16-lupeňového lotosového kvetu rozpozná pokyny, ktoré dal ako v úvodzovkách cestu svojim učeníkom Buddha. Tu však nejde o to vyučovať v úvodzovkách buddhizmus, ale opísať vývojové podmienky, ktoré vyplývajú z duchovnej vedy samej. Že sú v súlade s istým učením Buddhu, nemôže brániť tomu, aby sa pokladali za pravdivé o sebe. Koniec poznámky. Týchto 6 lupeňov preto pri tajnom školení nie je potrebné rozvíjať zvlášť. Ak sa pracuje na ďalších 6, tieto sa objavia a začnú sa otáčať sami od seba. Aby človek podporil tento vývoj, musí opäť isté duševné činnosti vedome usmerniť. Tu si treba ujasniť, že vnemy jednotlivých duchovných alebo duševných zmyslov majú rozličný charakter. Lotosový kvet s 12 lupeňmi sprostredkúva iný vnem ako 16-lupeňový. Ten vníma tvary, spôsob myslenia, vlastný nejakej duši, zákony, podľa ktorých sa uskutočňuje nejaký prírodný jav, vystupujú pre 16-lupeňový lotosový kvet v tvaroch. Nie sú to však meravé, nehybné tvary, ale pohyblivé, životom naplnené formy. Jasnovidec, u ktorého sa rozvinul tento zmysel, môže pre každý spôsob myslenia, pre každý prírodný zákon uviesť formu, v ktorej sa prejavujú. Myšlienka na pomstu sa napríklad zaodieva do podoby s ostrými výbežkami a vyčnievajúcimi hrotmi, žičlivá myšlienka má často podobu otvárajúceho sa kvetu a tak ďalej. Určité významu plné myšlienky sú pravidelné, utvorené symetricky, nejasné pojmy majú rozvolnené obrysy. Celkom iné vnemy vychádzajú najavo prostredníctvom 12-lupeňového lotosového kvetu. Druh týchto vnemov možno charakterizovať približne tak, že ich označíme za duševné teplo a duševný chlad. Týmto zmyslom vybavený jasnovidec cíti z tvarov, ktoré vníma prostredníctvom 16-lupeňového lotosového kvetu, vyžarovať takéto duševné teplo alebo duševný chlad.
Predstavme si, že jasnovidec by mal vyvinutý iba 16-lupeňový, no nie 12-lupeňový lotosový kvet. Pri nejakej žičlivej myšlienke by potom videl iba vyššie opísaný tvar. Niekto iný, kto má rozvinuté obidva zmysly, pozoruje aj to vyžarovanie tejto myšlienky, ktoré možno označiť práve iba ako duševné teplo. Len mimochodom treba poznamenať, že v tajnom školení sa nikdy nerozvíja jeden zmysel bez druhého, takže vyššie uvedené treba pokladať len za príklad na ozrejmenie. Jasnovidcovi sa rozvinutím 12-lupeňového lotosového kvetu otvára aj hlboké porozumenie pre prírodné deje. Všetko, čo sa zakladá na raste a vývoji, vyžaruje duševné teplo. Pre všetko, čo je zasiahnuté hynutím, rozkladom a zánikom, je charakteristický duševný chlad. Rozvoj tohto zmyslu možno podporiť nasledujúcim spôsobom. Prvé, čo žiak tajnej vedy v tejto súvislosti pozoruje, je usmerňovanie chodu myšlienok, tzv. Kontrola myšlienok. Ako sa 16-lupeňový lotosový kvet rozvíja prostredníctvom pravdivých významu plných myšlienok, tak sa 12-lupeňový rozvíja vnútorným ovládaním toku myšlienok. Náhodne blúdiace myšlienky, ktoré na seba nenadväzujú zmysluplným logickým spôsobom, ale čisto náhodne, poškodzujú formu tohoto lotosového kvetu. Čím väčšmi vyplýva jedna myšlienka z druhej, tým väčšmi sa človek vyhýba všetkému nelogickému, tým väčšmi nadobúda tento zmyslový orgán sebe zodpovedajúcu formu. Ak žiak tajnej vedy počuje nelogické myšlienky, ihneď si necháva hlavou prechádzať to správne. Nemá sa bezcitne vyhýbať prípadnému nelogickému okoliu, aby tak podporil svoj vývoj. A ani v sebe nemá pociťovať nutkanie ihneď korigovať všetko nelogické vo svojom okolí. Skôr bude vo svojom vnútri v úplnej tichosti dávať myšlienkam, ktoré na neho doliehajú zvonku, logické zmysluplné smerovanie. A usiluje sa o to, aby všade vo svojich myšlienkach toto smerovanie udržal. Druhé, čo má urobiť, je zaviesť práve túto dôslednosť do svojho konania, to znamená kontrola konania. Každá nestálosť, každá disharmónia v konaní pôsobí na tento lotosový kvet skazonosne. Ak žiak tajnej vedy niečo urobí, usmerní svoje nasledujúce konanie tak, aby z predchádzajúceho vyplývalo logickým spôsobom. Dodnes koná v inom zmysle ako včera, charakterizovaný zmysel nevyvinie nikdy. Tretia je výchova k vytrvalosti. Žiak tajnej vedy sa nenechá tým či oným vplyvom odradiť od vytýčeného cieľa dovtedy, kým ho môže pokladať za správny. Prekážky sú pre neho výzvou, aby ich prekonal, nie dôvodom, aby sa vzdal. Štvrtá je trpezlivosť, tolerancia k ľuďom, iným bytostiam a tiež k faktickému stavu vecí. Žiak tajnej vedy potláča všetku nadbytočnú kritiku nedokonalého, zlovoľného a zlého, skôr sa pokúša pochopiť všetko, čo k nemu pristupuje. Ako slnko neupiera svoje svetlo ani zlému a zlovoľnému, tak mu ani žiak tajnej vedy neupiera svoju chápavú účasť. Ak sa žiak tajnej vedy stretne s nejakou nepríjemnosťou, neprekypuje odsudzujúcimi súdmi, ale čo je nevyhnutné, to príjme a pokúša sa do miery, do akej mu sily stačia, obrátiť vec na dobré. Odlišné názory neposudzuje zo svojho stanoviska, ale pokúša sa preniesť do situácie druhého. Piata je nepredpojatosť k javom života. V tejto súvislosti sa hovorí aj o v úvodzovkách viere alebo v úvodzovkách dôvere. Žiak tajnej vedy pristupuje ku každému človeku, ku každej bytosti s touto dôverou a pri svojom konaní sa naplňa takouto dôverou. Ak sa od niekoho niečo dozvie, nikdy nehovorí, tomu neverím, lebo to odporuje mojej doterajšej mienke. Skôr je v každom okamihu pripravený overovať svoju mienku a svoj názor novým a korigovať ich. Vždy ostáva vnímavý k všetkému, čo k nemu pristupuje. A dôveruje účinnosti toho, čo podniká. Váhavosť a nedôverčivosť zo svojej bytosti vykoreňuje.
Ak má nejaký zámer, má tiež vieru v silu tohoto zámeru. O túto vieru ho nemôže pripraviť ani 100 neúspechov. Je to oná viera, ktorá vrchy prenáša. Šieste je nadobudnutie istej životnej rovnováhy vytrvalosti. Žiak tajnej vedy sa usiluje uchovať si svoju vyrovnanú náladu, či už ho stretne trápenie, alebo ho čosi poteší. Kolísaniu medzi plesaním až do nebies a zarmutenosťou až na smrť si odvyká. Nešťastie, nebezpečenstvo ho nachádza pripraveného rovnako ako šťastie, podpora. Čitatelia duchovnovedných spisov zistujú, že opísaných tu je tzv. 6 vlastností, ktoré musí rozvinúť ten, kto sa usiluje o zasvetenie. Tu sme chceli podať výklad ich súvislostí so zmyslom, ktoré sa označuje ako 12-lupeňový lotosový kvet. Tajné školenie je opäť schopné poskytnúť zvláštne pokyny, ktoré vedú k dozrievaniu tohoto lotosového kvetu, aj tu však vývoj pravidelnej formy tohoto zmyslového orgánu závisí od rozvíjania uvedených vlastností. Ak sa tomuto rozvíjaniu nevenuje pozornosť, tak sa tento orgán utvára v karikovanej forme. A pri rozvinutí istého stupňa jasnovidnosti v tomto smere sa môžu spomenuté vlastnosti namiesto na dobré premeniť na zlé. Človek sa môže stať vo vzťahu k svojmu okoliu zvlášť neznášanlivým, váhavým a odmietavým. Môže napríklad pociťovať, ako zmýšľajú iní a preto sa im vyhýbať alebo ich nenávidieť. Môže to dospieť až tak ďaleko, že pre duševný chlad, ktorý ním preniká pri náhľadoch, ktoré sa mu priečia, vôbec nebude schopný počúvať alebo sa bude správať odpudivým spôsobom. Ale k všetkému povedanému pristúpi ešte aj dodržiavanie istých predpisov, ktoré môžu žiaci tajnej vedy dostávať od jej učiteľov iba ústne, no rozvoj lotosového kvetu sa zodpovedajúcim spôsobom urýchli. Tu uvedené pokyny však jednoznačne vovádzajú do skutočného tajného školenia. Takto si usporiadať život je ale užitočné aj pre toho, kto nechce alebo nemôže prechádzať tajným školením. Účinok na duševný organizmus sa totiž v každom prípade dostaví, hoci iba pomalý. A pre žiaka tajnej vedy je dodržiavanie týchto zásad nevyhnutné. Ak by sa pokúšalo tajné školenie bez toho, že by sa ich pridržal, do vyšších svetov by mohol vstúpiť len s nedostatočne vyvinutým myšlienkovým zrakom a namiesto poznávania pravdy by bol potom vydaný na pospas len klamom a ilúziám. V istej súvislosti by sa stal jasnovidným, v podstate by však podliehal ešte väčšej slepote než predtým. Predtým bol totiž pevne zakotvený aspoň v rámci zmyslového sveta a ten mu poskytoval určitú oporu. Teraz však vidí za zmyslový svet a kým nie je pevne zakotvený vo vyššom svete, bude o zmyslovom pochybovať. Možno potom už vôbec nebude schopný odlišovať pravdu od omylu a stratí všetku orientáciu v živote. Práve z tohto dôvodu je v týchto veciach taká potrebná trpezlivosť. Vždy treba uvážiť, že duchovná veda nesmie so svojimi pokynmi pokročiť ďalej, než kam siaha dobrá vôľa k náležitému rozvíjaniu lotosových kvetov. Ak by boli k zrelosti privedené skôr, ako pokojným spôsobom nadobudnú formu, ktorá im prináleží, vyvinuli by sa z nich ozajstné karikatúry týchto kvetov. Špeciálne pokyny duchovnej vedy totiž spôsobujú dozrievanie, formu im však dáva opísaný spôsob života. Zvlášť jemného druhu je duševná starostlivosť, ktorá je potrebná na rozvíjanie 10-lupeňového lotosového kvetu. Tu totiž ide o to, učiť sa vedomým spôsobom ovládať zmyslové dojmy samé. Pre nastávajúceho jasnovidca je to mimoriadne potrebné. Len vďaka tomu je schopný vyhýbať sa zdroju nespočetných ilúzií a duchovnej svoj vôle. Človek si obyčajne vôbec neujasňuje, akými vecami sú ovládané jeho nápady, jeho spomienky, ani čo ich vyvoláva. Vezmime si nasledujúci prípad. Niekto cestuje vlakom, zaoberá sa nejakou myšlienkou. Náhle sa jeho myšlienka zvrtne celkom iným smerom.
Spomenie si nejaký zážitok, ktorý mal pred rokmi a vodchá ho do svojich súčasných myšlienok. Vôbec však nespozoroval, že oči mal upreté smerom k oknu a jeho pohľad sa zameral na istú osobu podobnú niekomu inému, kto bol zapletený do zážitku, na ktorý si spomenul. Do vedomia mu vôbec nevstupuje to, čo videl, ale iba účinok videného. Tak verí, že vec mu napadla sama od seba. Čo všetko sa v živote uskutočňuje takýmto spôsobom? Ako do nášho života veci, ktoré sme zakúsili či čítali, zasahujú bez toho, aby sme si túto súvislosť uvedomili? Niekto napríklad neznáša nejakú určitú farbu. Vôbec však nevie, že je to tak, preto, lebo učiteľ, ktorý ho pred mnohými rokmi trápil, mal kabát takejto farby. Na takýchto súvislostiach sa zakladajú nespočetné ilúzie. Mnohé veci sa vrývajú do duše bez toho, aby tiež vstúpili aj do vedomia. Môže sa stať nasledujúci prípad. Niekto sa v novinách dočíta o smrti známej osobnosti a naisto tvrdí, že túto jej smrť už včera vopred tušil, hoci nevidel a nepočul nič, čo by ho mohlo priviesť na takúto myšlienku. A je pravda, ako by od seba v úvodzovkách mu včera v úvodzovkách napadla myšlienka. Dotyčná osoba zomrie. Ibaže jednu vec nespozoroval. Pár hodín predtým, ako mu včera skresla táto myšlienka, bol na návšteve u známeho. Na stole ležali noviny. Nečítal ich, no nevedomky mu padol zrak na správu o ťažkej chorobe spomínanej osoby. Takýto dojem si neuvedomil. Účinkom však bolo jeho v úvodzovkách tušenie. Ak človek takéto veci uváži, môže posúdiť, aký zdroj ilúzií a klamlivých vidín spočíva v takýchto okolnostiach. Kto chce rozvíjať svoj 10-lupeňový lotosový kvet, musí tento zdroj zahatať. Prostredníctvom tohoto lotosového kvetu možno vnímať hlboké skryté vlastnosti duší. Pravdivosť však možno týmto vnemom prisúdiť len vtedy, keď sa človek celkom oslobodí od charakterizovaných klamov. Na tento účel je nevyhnutné získať moc nad tým, čo bude na človeka pôsobiť z vonkajšieho sveta. Človek musí dospieť k tomu, aby dojmy, ktoré nechce prijímať, skutočne ani neprijímal. Takáto schopnosť sa dá vypestovať iba silným vnútorným životom. Človek musí uplatňovať pôsobnosť svojej vôle tak, aby na seba nechal vplývať iba také veci, na ktoré uprie svoju pozornosť, aby sa skutočne vyhol dojmom, na ktoré sa zámerne neupriami. Čo vidí, musí chcieť vidieť a čo mu nevenuje nejakú pozornosť, to tu pre neho skutočne nesmie byť. Čím živšou, energickejšou sa stáva vnútorná práca duše, tým viac sa toho dosiahne. Žiak tajnej vedy sa musí všetkého bezmyšlienkovitého pozerania a počúvania vyvarovať. Pre neho tu má byť iba to, na čo zameria svoj sluch a zrak. Musí sa cvičiť v tom, aby ani v najväčšom virvare nemusel počuť nič, ak to počuť nechce. Svoj zrak musí urobiť nevnímavým k veciam, na ktoré sa zvlášť nezahľadí. Pred všetkými nevedomými dojmami sa musí obklopiť ako keby duševným pancierom. Zvláštnu starostlivosť musí v tomto smere venovať myšlienkovému životu samému. Predstaví si nejakú myšlienku a pokúša sa ďalej myslieť iba na to, čo môže v tejto myšlienke pripojiť celkom vedome, úplnej slobode. Svojvoľné nápady odmieta. Ak chce myšlienku uviesť do súvislosti s nejakou inou, starostlivo uváži, kde k nej táto iná pristúpila. Zachádza ešte ďalej. Ak napríklad k niečomu pociťuje určitú antipatiu, tak ju prekonáva a pokúša sa k dotyčnej veci nastoliť vedomý vzťah. Takýmto spôsobom sa do jeho duševného života primiešava čoraz menej nevedomých prvkov. Len takouto prísnou sebavýchovou nadobúda 10-lupeňový lotosový kvet podobu, akú by mal mať. Duševný život žiaka tajnej vedy sa musí stať životom v pozornosti a čomu nechce alebo nemá venovať nejakú pozornosť, tomu sa musí vedieť skutočne vyhnúť.
ak takejto sebavýchove prístupí meditácia, ktorá zodpovedá pokynom duchovnej vedy, tak potom lotosový kvet nachádzajúci sa v oblasti žalúdočnej jamky dozrieva správnym spôsobom a to, čo malo prostredníctvom predtým opísaných duchovných zmyslových orgánov iba formu a teplo, nadobúda duchovné svetlo a farbu. Tým sa odhalujú napríklad talenty a schopnosti duše, síly a skryté vlastnosti v prírode. Viditeľnou sa tým stáva farebná aura živých bytostí. To, čo sa nachádza okolo nás, tým ohlasuje svoje vlastnosti duševného rázu. Človek pripustí, že práve vývoj v tejto oblasti si nevyhnutne žiada tú najväčšiu starostlivosť, pretože hra nevedomých spomienok je tu nezmerne čulá. Ak by to tak nebolo, mnohí ľudia by už práve tento zmysel mali. Ten totiž vystúpi takmer i hneď, keď človek skutočne má dojmy svojich zmyslov úplne vo svojej moci tak, že sú podriadené len jeho väčšej či menšej pozornosti. Tento duševný zmysel ostáva nečinným len dovtedy, kým ho moc vonkajších zmyslov drží v útlme a otupenosti. Ťažšie je rozvíjanie šestlúpeňového lotosového kvetu, ktorý sa nachádza v strede tela. Pri jeho rozvíjaní sa totiž človek musí usilovať o dokonalé ovládnutie celej svojej bytosti prostredníctvom seba uvedomenia, aby u neho boli telo, duša a duch v dokonalej harmónii. Úkony tela, sklony a vášne duše, myšlienky a idei ducha sa musia uviesť do dokonalého vzájomného súladu. Telo musí byť také zušľachtené a prečistené, že jeho orgány nenútia k ničomu, čo sa nedieje v službách duše a ducha. Duša nemá byť telom tlačená k žiadostiam a vášňam, ktoré odporujú čistému a ušľachtilému mysleniu. Duš však nemá ovládať dušu svojimi príkazmi povinností a zákonmi ako otrokár, ale duša má dodržiavať povinnosti a príkaz vlastnej slobodnej náklonnosti. Povinnosť sa nad žiakom tajnej vedy nemá vznášať ako čosi, čomu sa proti svojej vôli podriaďuje, ale ako čosi, čo koná z lásky. Musí vykonať slobodnú vôľu, ktorá stojí rovnovážne medzi zmyslovosťou a duchovnosťou. Musí dospieť k tomu, že sa môže oddávať svojej zmyselnosti, pretože tá je taká prečistená, že stratila moc stiahnuť ho k sebe. Už viac nemá byť nútený krotiť svoje vášne, lebo tie sami od seba nasledujú to, čo je správne. Kým si človek musí niečo odriekať, nemôže byť žiakom tajnej vedy na istom stupni. Cnosť, ku ktorej sa treba najprv prinútiť, je pre školenie v tajnej vede bezcenná. Kým ešte človek má nejakú žiadosť, tá mu školení prekáža, až keď sa jej pokúša nepodľahnúť. Aj jedno, či táto žiadosť náleží väčšmi telu alebo duši, ak sa napríklad niekto vyhýba nejakému dráždidlu, aby sa tým, že sa zdá pôžitku, očistil, pomôže mu to len vtedy, ak jeho telo pri tejto zdržanlivosti nebude pociťovať nejaké ťažkosti. Ak ich pociťuje, svedčí to o tom, že telo si dráždidlo žiada a zdržanlivosť je bezcenná. Práve v takomto prípade sa môže stať, že človek sa predbežne musí cieľa, o ktorý sa usiluje vzdať a čakať, kým pre neho a zda v nejakom nasledujúcom živote nenastanú priaznivejšie zmyslové podmienky. Rozumné vzdanie sa je v istej situácii oveľa väčším výdobytkom ako usilovanie sa o vec, ktorá je za práve daných okolností nedosiahnuteľná. Ba takéto rozumné vzdanie sa napomáha vývoju väčšmi ako opak. Počúvali ste projekt Duchovné audioknihy. Prosím, podporte naše úsilie darom. Ďakujeme.